zvlášť, ale ty bys mala byť vedľa mňa? Nemusí, veď my sme... Môžete ísť tak, dva chlapi dopredu, dve baby tam, za nich. Ty budeš tu v strede na pravo. To bude nikto čistiť, ja? Dobre. Môžeš ísť tuto, k ním. A on vás natočí. Či chceš byť tu vzadu, povedz. Ale nie, veď nech ste na kamere teraz, ozadu nech vás natočí všetky. Ale poď na túto stranu. Ja? Ja mám tým kvôli koleno. Ale on má tým kvôli koleno. Čo to je, že aby ste? Ja, akože takto. Hej. A budeš tam mať ja? Ja som mám do dosť. Bravo. Dobre. Budeš skočiť. Mario na strane? No tak nejak. Tak budeš. Dobre, na tej strane. Hej. Ale už na našej. No. Hej, skúsime si ešte do hore, čo sme boli pri tej budke, to surfovanie, dobre? Keď máš dozadu kameru, tak nech vás natočí troška. A potom si pôjdeme ešte tam, kde my sa vysypali, skúsime prejať, ja vám vysvetlím, čo bola chyba. Dobre, môžeme ísť dopredu. Doľava, tak tá strana. Nie? Dobre. To už teda pustíme nižšie. Odraň. Okay. Trošku zavereme dozadu, trošku dozadu. OK, dobre. A dopredu. Vyskúšame ten prejazd, dobre? Ale keď nás takto zoberie bokom, tak všetci musíte urobiť náklon vľavo, aby sme odľahčili ten bok, do ktorého nám naráža voda. A tým pádom... Treba zastrúšať, poď zastrúšať vľavo. Vľavo, náklon vľavo, znamená, že všetci náklonite doľava, dobre? To tak. Takže skúsime si vypadlovať hore. Čo ty si... Teraz robíme ten náklon vpravo. Dobre, vždycky do tej strany, do ktorej nám naráža voda, tu odľahčujeme smerom, že sa nakláňame vľavo vpravo. Teraz zase, keď nás dá bokom, tak sa nakláňame všetci doprava. Zabereme dopredu. Akože voda? Dobre, dobre. Vpravo, vpravo, vpravo. Vpravo, drž, drž, dobre, dobre. Super. Dobre, spravíme si ešte jeden najazd a ideme dole, dobre? Len tak. Aj, aj, čo sa ti stalo? Ups. Ale není to moc. A zase, keď zakričím vľavo, tak sa si urobíte náklon doľava a držíte ho dlho.
nás tu stiahol sem. Dobre, super. A teraz skúsime sa odrazne vypadlovať iba na stred. Dobre, a dopredu. Dobre, a ideme dopredu. Hop. Hop.